El Clásico na španielský, ale aj slovenský spôsob a takisto jedenáskové trilery, takisto aj so slovenskou účasťou. To budú hlavné témy dnešného podcastu Prvá liga. Vítajte pri sledovaní a pozdravujem aj Braňa s Radom. Ahoj. Ahoj Marek. Ani neviem, kde začať. Ja viem presne, kde začať. Určite, keby sme mali vybrať mužstvo týždňa, tak asi by sme sa zhodli, že je to Real Madrid. To, čo predviedol Real, je niečo nevídané. Najskôr teda vyradil v Lige majstrov obhajcu titulu Manchester City. Veľká dráma, veľká ofenzívna sila. Citizens, ale Real to u mne ustal. No a v zápätí El Clásico a víťazstvo 3-2, keď Bellingham po dlhom čase skóroval v nadstavenom čase a rozhodol o výhre bieleho baletu 3-2. No je to sila. Je to naozaj sila, že v priebehu 5 dní fanúšikovia Realu Madrid dostali dva také nádherné darčeky od svojich teda miláčikov. Ale naozaj, no ten zápas tej Ligy majstrov, tá odveta, aj s predĺžením, aj s tým jedenástkovým rozstrelom, Real trpel v tom zápase, povedzme si to otvorene. Ja som nevidel takú defenzívu dlho, akože v podaní Merengues. Real trpel, pretrpel a tým Lišiaka Ancelottiho jednoducho opäť vyšiel z niečoho víťaze, napriek tomu, že najskúsenejší hráč jeho Modrič prvú jedenástku zahodil a bolo mu čítať sa mu dalo v tvári tomu Lukovi, že čo som to spravil, aj, že toto hádam, toto nepôjde mne na triko, že my to tu, keď sme toto všetko vydržali, čo sa nám tu dialo cez zápas a cez predĺženie, čo sme tu všetko prestáli a hádam, nebudem ja ten v úvodzovkách koreň, ktorý zahodí tú penaltu, na ktorú sa všetci spoliehali, že ja to otvorím gólom. No nakoniec to teda dopadlo tak, že Real tie jedenástky ustál, vyhral, postúpil cez obhajcu titulu asi najťažšieho možného súpera bez úražky všetkých tých ostatných veľkoklubov, ktorého mohol mať v ceste. No a ďalšia nejaká tá lahôdka pre fanúšikov Realu prišla včera, keď na zapadenom štadióne doma dvakrát prehrával s Barcelonou v tom El Clásiku a nakoniec ho vyhral gólom z 91. minúty, ktorý dal Jude Bellingham po prihrávke Lukasa Vázqueza, ktorý dohral fantastický zápas. A opäť sa mohol usmievať ten Ancelotti. A keď podával ruku tomu Xavimu, asi tam niečo šepkali do ucha, opäť bol on ten. Takisto ako predtým pár dní s Guardiolom, opäť bol on ten, že jeho mužstvo to dokázalo. V prípade toho prvého víťazstva, to znamená postup do semifinále Ligy majstrov, v prípade tohto druhého víťazstva nad Barcelonou, to prakticky znamená majstrovský titul, lebo neviem, čo, aký kolaps by sa musel Realu prihodiť, aby to tak nebolo. Mm-hmm. No v tej určite áno, v tej Lige majstrov si spomínal Modriča za koreňa, nakoniec bol Bernardo Silva, ktorého Lunin neskutočným spôsobom vychytal. Teraz niečo obdobné predvedol aj brankár Coventry proti Manchester United v 11. rozstrele. Tomto Casemiro tučím skúšal. Jemu to nepomohlo. Ale tak ustať jedenástku s takým prehľadom a hovorím, Bernardo Silva si, je to Lišiak, ktorý si dáva na tom záležať, kam sa ten brankár hýbe. No teraz nejako mu to celé ušlo, ale Samozrejme, že ak by si ten brankár lahol, čo teda samozrejme robia, že na jednu na druhú stranu, aby to tam skončilo, tak by bol ten Bernardo King. Že on si nejakým zádnym spôsobom, neviem prečo, jednoducho vyčial. Však on v podstate, keby chcel, to sa samozrejme nerobí, ale on v podstate tú loptu mohol na prsia prebrať. Teraz to skôr vychádza tak, že tí prví strelci skúšajú tie strely do stredu brány kvázi na istotu, lebo predpokladajú, že tí brankári sú nervózni, vstupujú do toho a vždy si nejakú stranu vyberú. Sa hodia, no. Tak ako predtým to bola tá Panenková vlastne záverečná v rozstrele, tak teraz to bývajú skôr na úvod. Ale musíš mať na to neskutočné nervy, aby si takto kopol jedenástku a mal by si mať istotu, že ten brankár už stojí na nejaké nohe a snaží sa niekde odraziť. Z jeho strany absolútne zle kopnuté. Čo sa týka Realu Madrid, je vidieť, je na vlne, je sebavedomý, darí sa mu, Ancelotti je Lišia, ako si povedal, je to zberateľ trofejí doslova, či klub, či proste tréner. Všetko tam sedí, chémia tam funguje, vyzerajú, vynikajú, co dobre sa na to pozerá. Tam bolo v tomto smere, ale mi bolo až Manchester City, ja ich teda veľmi nemusím, to sa priznám, však viackrát to hovorím, že je tam strašne veľa peňazí a kúpia si, čo chcú. Ale v tomto smere mi ich až bolo ľúto, lebo zase tam boli lepší v tom zápase. No, boli, jasne, že boli. A ako udolať Real tým,
neudolať, že Real to zvládol tým, že takto zvládol defenzívu. Videli ste, ako bránila Barcelona. Išla o jedného hráča a v Lige majstrov nevedela brániť. Čiže tí Španieli toto nemajú veľmi v krvi. Mne sa páčilo, že prežili, keď si hovoril o tých šanciach, prepáč, že prežili tú klinickú smrť, vlastne tam tá chvíľka od vyrovnávajúceho golu De Bruyneho po tú obrovskú šancu De Bruyneho, ktorému vlastne spätná prihrávka išla proti nohe, taký futbalista, ktorý triafa góly nádherné od hocika dial. A akurát teraz, keď to mal v podstate z bieleho bodu to kopal, mohol to uložiť hocikama, uložil to tak, že to išlo nad brvno. Čiže mne sa v tom zápase páčilo viacero vecí. Začnem po zápasovým vyjadrením Pepa Guardiolu, ktorý povedal, ak by to bol akýkoľvek iný šport, určite by sme vyhrali. To bolo také fajn. Škoda, že to bol futbal. No? Pred zápasom sa veľa rozprávalo, že to bol vlastne súboj anglických deviatok, respektíve desiatok Bellinghama s Fodenom. To bol veľmi zaujímavý ako duel. Lunin, to je kapitola sama o sebe. Jednoducho on vstupoval do sezóny ako trojka, vypracoval sa na jednotku a bolo veľmi zaujímavé sledovať ten zápas, pretože bol tam Lunin, Ukrajina, budeme s ním ako slovenská reprezentácia konfrontovaný, De Bruyne, ktorý predvedol fantastický výkon, a Doku, ktorý keď nastúpil, tak ešte viac rozhýbal ofenzívu Manchesteru City. To znamená, že aj v súvislosti s blížiacím sa Eurom nám tento zápas ukázal veľké možnosti našich súperov. Samozrejme, a tie ťahy s tým Dokuom, ktoré predvádza vlastne Guardiola už pravidelne, on ho tam pošle tak polhoďku pred koncom, no ten chlap tam robí potom taký vietor, už v podstate tej unavenej obrane. Tak Grealish ťa zničí, lebo no, to je tiež nezničiteľný chlap. Nielen po zápase pri zábave, ale aj ten zápas. Ale potom tam nastúpiť a zase naháňať 20-ročného, 21-ročného ktorý je navyše drzí, ak je to pre obráncu. To verí je, si, vychádza mu. Teraz sa to opäť potvrdilo, však v semifinále FA Cupu. On vlastne urobil tú loptu, z ktorej potom Bernardo dal 2 minúty pred koncom, alebo koľko ten postupový gól. Čiže naozaj, no, na Eure naši sa majú na čo tešiť v tomto prípade, lebo naozaj v belgickej zostave sú hráči naozaj vynikajúci. No, Lunin bude proti nám chytať. Bude, no a to rozchytaný je teda parádne. No, rozchytaný je parádne, aj keď teda včera veľ klasiku, asi v tej 6. minúte by mu nikto ruku nepodal, teda za to, čo tam podbehol ten rohový kop Rafinhu, to sa dalo riešiť teda o hodne lepšie. Potom sa cez, myslím, Krosa sa vyšpohal sa Christensen, v podstate bol o pol tela vyššie ako Kroos, ale prvotná chyba bola podľa mňa tá, že Lunin to minimálne mal boxovať tú loptu teda nejakým spôsobom. Áno, išiel do prázdna vyslovene. Mal tam aj nejaké rozohrávky, vyzeral by na začiatku nejaký nervóznejší, ale nakoniec to ustal, takže tam bolo veľmi zaujímavé sledovať, že oba týmy nastupovali v rozdielnych nejakých mentálnych rozpoloženiach. Real fantastickým spôsobom vyradil v Lige majstrov Manchester City, Barcelona doma prehrala 1-4 z PSG a vypadla z Ligy majstrov. Navyše Barcelona musela vyhrať s tým Realom, ak chcela pomýšľať na titul, a za mňa sa k tomu postavila veľmi dobre, lebo bola aktívna, nedarovala Realu absolútne nič, ako si Braňo hovoril, dvakrát sa Katalánci ujali vedenia, boli tam ďalšie veci, o ktorých sme sa už rozprávali, systém preťatia lopty bránkovej čiary, to Španielsku chýba, čo som sa dozvedel až včera počas prenosu, a to je pre mňa šokujúce. Že v La Ligue, ktorá je teda neoficiálne považovaná za druhú najlepšiu ligu na svete po Premier League. Pre niektorých aj za prvú. Pre niektorých aj za prvú, samozrejme. Pre nás za druhú. Ale ako naozaj, že také niečo tam nie je. Čiže chudák Xavi, však ten už musí byť na šlak trafenie mu z tejto sezóny. Však on o tých rozhodcoch rozpráva neustále a naozaj už potom teda po Paríži teraz, lebo povedzme si, áno, Lucas Vázquez, fantastická robota pred 11-kou na 1-1. Fantastická robota a tiež využil to, že je skúsený, šikovný a 17-ročný stoper jednoducho Barcelony tam bol, on si ten faul na ňom vypýtal a rozhodca to odpískal. Ale Kubar si do toho išiel neskúsene vyslovene. Neskúsene a jednoducho v podstate Vázquez cieľene nechal nohu, ale ako samozrejme tak skúsený útočník tak urobil tam to. Tam bol vidieť potom presne ten rozdiel, keď vlastne bol súboj Fermilo s Rudigerom, keď si vlastne aj on pýtal jedenásku a Xavi ho tam skoro vystrelo. Ale naopak ten Rudiger práve, že on cukol od toho hráča, dal mu telo, ale tak on si to telo vypýtal, lebo si tam proste do neho naskočil. To taký bodyček, ale musím povedať, že Xavi ma začína trošku hnevať a stáva sa z neho neskutočný plačko.
A nielen na tlačovkách, a už dlhodobo od momentu, ako oznámil, že vlastne pri týme končí, uvidíme, či to bude pravda. Ale už ten zápas, ten odvetný z Paris Saint-Germain, Ligy majstrov, ako takýmto spôsobom ísť po rozhodcoch, Araujo, čistá červená karta. Nech mi nikto nehovorí, že to nebola červená karta. Ako, bol to neúmyselné možno že, ale on sa mu nesnažil vyhnúť. Akože, alebo takto poviem, že určite ho nechcel ani oň ho zavadiť, ale zavadil oň ho proste. Tam nie je o čom, keď je pred ním ten hráč. Tak urobil to šikovne, mladý Francúza, a proste sa tam dostal. A dovidenia, ako červená karta, čo tam idem robiť, aké cirkusy, čo tam idem rozkopávať, zase nejaké panely a neviem, aké veci. Aj tá 11 proti Barcelone, tak tá bola čistá, však to bola na operáciu členkov, keby sa tam bola nejaká ako... A na druhej strane, teda ja poviem aspoň, čo si myslím v tomto. A teraz to pokračovalo s tým Realom Madrid. Ale napríklad, tam si myslím, že aj na Gundogana asi mala byť 11 a mala kopať asi aj Barcelona v tej odvete 11, ale to sú všetko už iba akademické debaty. Môžeme sa baviť o tom, že to nebola taká jednoznačná a hlavne nie taká jednoznačná, ako tá červená karta a ako tá jedenáctka na tej strane. Môžeme sa baviť, áno, mohla byť aj to. Jasne, asi. Ale sa veľa rozprávalo o inej veci, akože na Margo trenera sa Xaviho sa mnohí vyjadrili aj kriticky, že stiahol Jamala, ktorý vlastne urobil prvý gól, dá sa povedať, hra že... vynikajúcej forme ten chlapec. A teda ho stiahol. No a teda tie názory sa triešťa. Jedni hovoria, dobre si urobil, lebo smerom do defenzívy možno... Tých je málo. Akože drvivá väčšina hlasov kritizovala tento ťah. Ja som to už vtedy presne... Lebo tam ostal Lewandowski, ktorý je oveľa menej pohyblivý. Aj keď má skúsenosti, teda fúru, habadej, ale je oveľa menej pohyblivý ako Jamal, ktorý mu sa ani nechce veriť, že má 16 rokov. Však ten chlapec ten má formu, má rýchlosť, má techniku, má všetko. A jednoducho, oni ostali v tej oslabovke, ako sa vraví hokejové reči, strašne pasívny. Jednoducho, ten Paríž si ich vyslovene, ten Saint-Germain si ich vychutnal. Jak si povedal ty, že oni ostali, teda samozrejme je to nepríjemné, vylúčia ti stopera a Raucha, ale oni ostali... No nevedia brániť, lebo ostal ti druhý stoper, 17-ročný stoper, Kubarsi. Stiahli tam nie úplne asi rozohratého Martineza, myslím, že nastúpil z lavičky. Proste nefungovalo to. Tá defenzíva absolútne vyhorela. Do pár minút ich rozložili a bolo iba otázkou času, keď tie góly dajú. Nevedia brániť a to, na toto doplatil tentokrát tento vlastne kvalitný a silný tím. Ale ja si myslím, že Jamal je presne ten typ hráča, ktorý sa ešte aj vráti. Ktorý je ochotný ešte sa obetovať aj pomôcť tej defenzíve. Lewandowski je dobrý pri štandardkách. O tom sa nemusíme vôbec baviť, ale keď ty tlačíš, v tomto smere, keď máš o jedného menej, akože, že keď ho tam chcel nechať kvôli defenzívnym štandardkám. Hej. Ale to všetko vlastne odišlo a nefungovalo tam absolútne nič. Vravím Xaviho, jednak zlé rozhodnutia, ale hlavne to vyplakávanie a neustále uražanie a vylievanie si proste viny na rozhodcov a mne sa to prestáva páčiť už toto. Hlavne ako to tak chodí, ako to je? Keď začneš frflať, brblať, prskať, plakať, tak sa to na teba začne vyslovene lepiť. Si ešte väčší koreň. Áno, lebo to si ťa potom ešte nájde. Hej. Hovorím, vidíš toho Ancelottiho, ktorému aj keď nevidie zápas alebo niečo, je vysvetlý jasné, aj on má svoje niekedy svoje dni, ale teda má ich výrazne menej, ale toto už je príliš, toto už je pre mňa cez čiaru a tréner Barcelony sa má proste vedieť, dokázať udržať. Ancelotti zvládol ten jedenáctkový rozstrel, teda v tom zmysle, že tam poslal tých správnych hráčov až teda na luku. Videli sme ďalšie veľmi zaujímavé jedenáctkové rozstrely v priebehu uplynulého týždňa. Mňa veľmi zaujal zápas Lille-Aston Villa, ten zápas rozhodoval Ivan Kružliak a Emilianovi Martinezovi už v 39. minúte dal žltú kartu za zdržovanie, čiže ten už v 39. minúte argentínsky brankár zdržoval a následne dostal druhú žltú kartu v rámci jedenáctkového rozstrelu. Unai Emery po zápase povedal, že bol presvedčený o tom, že teda Martinez nedochytá ten rozstrel, lebo že dostal druhú žltú, ale tak samozrejme pravidlá sú také, že jedenáctkový rozstrel a zápas sú dve nesúvisiace veci. To znamená, že on dostal jednu žltú v zápase a druhú žltú akoby už v jedenáctkovom rozstrele. Toto je sila. Že zober si jednu vec. Oni z toho aj viaceré médiá, aj také, že renomované európske médiá urobili z toho Ivana Kružiaka vlastne hlupáka. Písali, že čo to je, že zabudol, že dal už jednu žltú kartu. Pritom on
už ako mu ju vytasil počas toho 11-kového rozstrelu, tam jasne ukazoval, že ona neznamená jednoducho vylúčenie, lebo v pravidlách jednoducho stojí, že napomenutie žltou kartou sa neprenáša. Ty si mohol večer správy prekladať do simultánnej reči. Ja budem za chvíľu. A namiesto teba. Rada treba prekladať. Preložíme rada, potom budem ja prekladať. Tak. A jednoducho bolo to, že naozaj, že nakladali tomu nášmu rozhodcovi, nakladali bez toho, že by sa pozreli do nejakých pravidiel a overili si na základe čoho vlastne teda, že podružil tej karte ten, pre toho brankára, pre toho majstra sveta z Argentíny sa ten zápas neskončil. A potom na druhý deň teda to jasne, ten, kto si dal tú námahu alebo to vysvetlil, že jednoducho v pravidlách ho tak stojí, že neprenáša sa, tak to rozhodnutie bolo absolútne legitímne a on ho napomenul preto, lebo on po prvej chytenej v 11-ke, samozrejme, však vieme, aký je Emiliano Martinez, zázračník, tak jednoducho si neodpustil a smerom publiku ukazoval, aby boli ticho a šli také opičky. Tance tam kanečky predvádzal. Neviem, čo, tak ho rozhodca upozornil, že teda nech s tým prestane. On napriek tomu tak mu dal najavo, že stop. Tak on to zjavne vedel, brankár, že si to môže dovoliť. Nie som si úplne istý. Podľa tých očí. Podľa mňa to tušil, že tam niečo takéto môže byť. Toto pravidlo je staré nejaké 3-4 roky. A áno, málo kto o ňom vie a každého napadne v prvom rade, čo si budeme hovoriť, že keď vidíš druhú žltú kartu, že automaticky má byť červená, že asi rozhodca urobil chybu ako na obranu tých ľudí, ale však dobre, však sa to vysvetlilo a bude sa vedieť a o 2 týždne sa zase zabudne a zase bude okolo toho chaos. Do tretice 11-kový rozstrel a ten teda tiež stal za to. Fenomenálny zápas Manchester United, Coventry City, Červení Diabli v semifinále FA Cupu vyhrávali 3-0, plynula 70. minúta, teda druholigista mal trojgólové manko. Oni to dobehli, oni to vyrovnali na 3-3. V nadstavenom čase, tuším, Torp dal gól v 121. minúte, ktorým by Coventry postúpilo do finále, ale samozrejme zapracoval VAR a tam bol miniatúrny milimetrový offside. No a ja som to teraz strihal pred chvíľou, som mal husiu kožu pri pohľade na radosť hráčov Coventry, keď oslavovali ten gól na 4-3. A teraz si predstavte, že ste v totálnej eufórii, postupujete do finále FA Cupu. Ako druholigista? Ako totálny outsider a zrazu vám rozhodca povie, tak chalani, sorry, 3-3 a ideme na penalty. No, to bolo hrozné, keď som to videl, ako sa tešia. Pre druholigistov by VAR nemal platiť. Ako sa tešia, tá eufória toho celého, tí diváci, tam ten otec s tým synom na pleciach a všetko to a tá radosť tých hráčov a potom ti ukážu ten offside, aký to bol offside, že naozaj tesný a celé to, ten pocit, že my sme zdolali Manchester United z 0-3 na 4-3 a my ideme do finále hrať, celý je preč a teraz nás ísť kopať 11-ky. A to ešte prvú jedenáctku Casemiro nepremenil, ale napriek tomu tú miniatúrnu výhodu to Coventry neuniesli. Ale tak sa môže United hanbiť. Určite áno. A v dnešnej dobe takýto veľkoklub, ktorý by toto vyviedol, neexistuje, len United. Ak sme spomínali tých koreňov zápase, že či to Modrič možno, alebo Silva, tak Manchester United by sme mohli zobrať celú obranu a celú defenzívu, lebo takto si nechať pokaziť celý zápas a vrátane aj ten Haga, vravím, tam nefunguje nič on tým. A to ešte brvno dali ešte. Áno, však to je nemysliteľné, aby si takýto skúsený tým, kvalitný tým, s takou podporou, v takom dôležitom zápase, na takom štadióne nechal zobrať trojgólové vedenie, však to je nonsense. Dobre, bolo tam aj nejaké šťastie, ale ani ona nás nemal úplne čisté svedomie pri niektorých tých zásahoch. Zase chytil čisté góly niektoré, zase akože klobúk dolu. Stále opakujem, je to brankár vynikajúci, ale trošku veľa zmetkov robí. Ale proste Manchester United si ani nezaslúžili nakoniec do toho, finále. Samozrejme, že nie. Vyhrávaš 3-0, tešíš sa na manchesterské finále, povieš si derby, super, bude to krásne vyvrcholenie najstaršieho pohára. 2 roky po sebe. A teraz zrazu títo, no hovorím, ani tam nepatríte. Radšej budem pozerať na dvoch belasých, ak budú hrať proti sebe. No. Coventry dalo v 6 zápasoch pohára tento rok 2024 22 gólov, čo je neskutočné. Napriek tomu teda finále im preteklo vyslovene medzi prstami. No preteklo, ale hovorím, že je to fakt strašne smutné, ale také nespravodlivé voči ním. To by bol pekný príbeh, pekná rozprávka. Bolo by to nádherné, presne, bolo by to pekný príbeh. Tak to je tiež príbeh, ale pre nich veľmi smutný a ja si myslím, že tým hráči Manchester United si veľmi dobre uvedomujú, že z čoho vyklzli, lebo tam po tej rozhodujúcej penálte sa tešil iba ten exekútor, tie všetci ostatní radšej
tam niekde ostali zašití, kde boli, lebo to naozaj, vieš dobre, že z toho, ten pocit, že ty kokos, aké sme mali šťastie, že my sme mohli byť úplne, ne, dobre, no tak, dobre, sme tam. A trúfam si povedať, že ak, ja viem, že je to prečasné, alebo v športe sa to nemá, nemá sa to v športe, lebo nikdy nevieš, aký ten zápas sa vyvrbí, vylúčenie treba hneď zmení, jak sme videli v týždni Barcelona, Paríž, toto. Ale trúfam si povedať, že keď sa bude Zemegula tak normálne krútiť, tak City je víťazom FA Cupu už teraz, lebo to musí ten United zožrať. Po zápase som bol zvedavý, ako sa vyjadrí Ten Hag. Čakal som, že si nasype popol na hlavu. On v podstate sa vyjadril v tom zmysle, že je šťastný a je hrdý na svoje mužstvo, že druhýkrát po sebe postúpilo do finále FA Cupu a že v minulosti sa to teda Manchesteru nejak nedarilo. Takže vlastne vyhodnotil to takýmto spôsobom. Ale jemu by tam ten popol ani nedočal na tej hlave. Ten by si ho mohol sypať, koľko chce. V súvislosti s anglickými tímami je ešte zaujímavé určite spomenúť to, že vlastne tí semifinalisti a budúci finalisti Ligy majstrov, Európskej ligy sa úplne otočili. Tí favoriti boli presne naopak, keď si to vezmeš. Aj viacerí odborníci vlastne pasovali. Samozrejme, že Barcelonu, samozrejme, že Manchester City, Liverpool ešte predtým v Európskej lige a podobne. Atletico proti Dortmundu a môžem pokračovať. Arsenal proti Bayernu, lebo Bayern nemá formu. A keď si vezmeš, aké je to... Nakoniec hovorím, že všetci štyria sú iní. A hneď poukazovali na to, hlavne teda Pep Guardiola, ale teraz aj Mikel Arteta, že majú nesmierne náročný program. Niečo na tom samozrejme je, musíme to uznať, lebo sa ani jeden anglický tím neobjaví v štvorici ani Ligy majstrov, ani Európskej ligy, čo je akože pre takúto súťaž. Akurát v konferenčnej lige Aston Villa. Sme to tu spomínali, že najlepšia liga na svete. No ale toto sú tie obete, ktoré ona musí vlastne potom podstúpiť a dať, lebo nedá sa to na všetkých tých frontoch akože zvládať. A to si ešte zober, že na budúci rok začína nový formát majstrovstiev sveta klubov, ktorý má to, 24 tímov, ak sa nemýlim. Má to trvať mesiac, niekedy v júni. Ako tých hráčov, podľa mňa, oni môžu ísť niektorých 28 rokov do predčasného invalidného dôchodku. No toto je neskutočný nápad zase, čo vymyslíme. Toto vymyslím. Nemáš šancu akože uhrať, udržať, potom sa čudujú, že sa tam robia všelijaké machinácie s tými hráčmi, potrebuješ mať široký káder, následne si ale zranený a potom to už nikoho nezaujíma, že ti chýba 10 hráčov a ty zrazu s 13-14 hráčmi musíš hrať 3 súťaže. Teraz si zober, teraz máš euro, toto leto. Na budúce leto budeš mať majstrovstvá sveta klubov a potom máš majstrovstvá sveta. Však vravím. Kedy budú tie hviezdy oddychovať? Plus sa ti naťahujú zápasy Ligy majstrov. Už nebude 6 vlastne v tej skupinovej časti, ale má byť 8. Čiže to máš zase, budeš hrať s ťažšími supermi. Tie lepšie týmy budú mať podľa toho nového systému za superov viacej tie náročnejšie týmy. Ako Toto už nie je celkom zdravé a nie je to. A toto ide asi proti futbalu, ale hlavne proti normálnemu zdravému. Peniaze sa krútia. Zdravému rozumu, ale... Z toho vyslovene továre na peniaze, len otázka je, že naozaj, že kde je tá rozumná miera, kde to treba zastaviť. Čak, ako, jednoducho to nie sú stroje, tí hráči tiež. Jasne. Potom budú zranenie a neviem čo všetko. Ako... Už by mohlo ísť iba finále, nejaká Liga majstrov európska do Saudskej Arábie, respektíve majstrovstvo Európy by mohli ísť do Kataru, aby keď si už si spomínal tie peniaze, že by sme to tam takto... Nech už to tam je potom všetko. El Clásico. Takéto naše sa hralo aj na Slovensku v Trnave. Prvý polčas Slovan, mizerný výkon, povedzme si to otvorene. Bledobelasí. A druhý polčas naopak Trnava v defenzíve, to bolo niečo strašné. No, vybledla tá zase, no. No ale to muselo byť teda, ja si myslím, že ja som povedal hneď, ak sme to doma pozerali tiež, že mali sme zapnúť na laptope to, tam toto, všetko možné. A hovorím, že toto bude asi v šatni veľká zábava Slovana cez prestávku, čo sa týka teda trénera Vlada Vajsa, lebo to, čo prvý polčas predvádzal Slovan... Nepredvádzal nič. Nič. Jak hovoril kedysi Jožko Adamec, ako by ste zhodnotili pán tréner zápas, tak sa pozrel a povedal nič. Tak včera bolo nič z podania Slovana. No ale potom akýby zázračným prútikom... Tak ono, nebol to zázračný prútik, ale vraj bol poriadne zvýšený hlas v kabíne a to, že nie len tréner Vajs, ale aj hráči medzi sebou si dohovárali. To bol zázračný krik. To bol zázračný krik, ale priniesol ovocie. Trnava prvý polčas veľmi dobre vstúpila do zápasu, samozrejme Ďuriš, nádherný gól, opäť už niektorým ľuďom leze na nervy, ako ho chválime, ale proste, prečo by som ho nechválil, keď je to takýto v takom veku,
toto dokáže jeden útočník, Bajerič sa môže hanbiť. Ako ja viem, že by tam vylezol spoza chrbta. Ja viem, že je to ťažké pre toho stopera, keď ti ten hráč nabehne spoza, ale to je proste už taký je dnes futbal. Ty nemôžeš stáť a čakať na loptu. No ale Bajerič dokázal zahračnú vec, on by počas jednej akcie golovej Trnavy robil dve chyby. To sa potom neguje, to potom vlastne už neplatí. Rozhodujúci gól dal prekvapivý strelec Matúš Vojtko, ľavý obranca, dal ho pravačkou. Po zápase si z toho robil srandu, že keby mu pred zápasom niekto povedal, že rozhodne derby a ešte tomu pravou nohou, že by sa len zasmial. Stalo sa to realitou a realitou sa stalo aj to, že po zápase ho tréner Weiss chválil, že v podstate 2 roky čakal na tú príležitosť a skutočne, že v ňom drieme taká budúcnosť belasých 22 rokov a obrovský potenciál. Tak on mal potenciál, on sa mi veľmi páčil už predtým. Bol si zahrať, myslím, Slovinsku, alebo niekde Chorvátsku. Mal nejakú Chorvátsku. Mal nejakú sezónu a pol. Ale ja si myslím, že určite je to jeden perspektívny hráč a časom aj pre našu reprezentáciu. On má veľmi, veľmi, veľmi dobré ťahy. Ako mne sa páči. Ale čo sa týka celkovo ešte toho polčasu a toho zápasu, ako sme hovorili, tam tá Trnava nepochopiteľne absolútne odišla. Oni potom ešte mal Ďuriš ešte jednu takú šancu, takú šikovnú hlavičku, ale tých vecí, náznakov, oni sa už prakticky do ničoho nedostávali. A to má, ako na to, že hrali doma, preto ma to neskutočne prekvapilo, ako úplne sa strátili z toho, doslova sa strátili z toho trávnika. A Slovan to práve naopak, tým pozbudený tým krikom a tým rýchlym gólom sa prebudil a vlastne potom to ešte to mohlo nakoniec dopadnúť aj 1-5. No jasne, samozrejme, že Slovan už jasne vládol na tom ihrisku, akorát jedine, čo ma mrzí, teda veľmi ten pohľad na Ďura Kucku včera. No, to sa uvidí. Čo vyhodené rameno, nepríjemná záležitosť. No, tak snáď to by bolo veľce najrychlejšie dokopy. Áno, tak verím, že Kucel... Dá mastičku, dá gumičus, dá niečo zdravé, trošku pocvičí a o týždeň náspäť, stav sa. Ďalšie zápasy v skupine o titul Dunajská Streda s Ružomberkom bez gólu. Pre divákov bez gólu. A Poprezová už tradične zase bez bodu so Žilinou. Prehra 1-2, Mario Sauer 2 góly. S kapitánskou páskou na rukáve. Dokonca. Taký mladý chlapec. To spomínal som ho už minule, že to bude asi ďalší na lane, ktorý čoskoro Žilinu opustí. A je to škoda. No. Žilina má tie výkony a výsledky stále trošku chvíľu hore, chvíľu dole. Mali tiež svoju krízu. Práve obidva tie týmy do toho vstupovali s tým, že nie celkom im táto jar vychádzala. A v tej chvíli si nakoniec povie, že vyhrať mohol ho aj jeden, aj druhý. No. V skupine o záchranu bol asi najzaujímavejší zápas Trenčín-Košice. Trenčania prehrávali, v 90. minúte Donkor vyrovnal, no ale Fabiš v 98. vrátil víťazstvo, alebo respektíve ten stav priaznivý na stranu východňarov. Stalo sa to, že Košice opäť postúpili z tej barážovej pozície. Vymenili sa. O poličko vyššie, pretože Michalovce prvýkrát pod trénerom Strakom prehrali. No bolo to zaujímavé, vlastne tie Košice, toto pre nich bolo ako sol, lebo to potrebovali oni skutočne vyhrať. No a nakoniec sa im to takýmto spôsobom podarilo, keď v nadstavenom čase vlastne Trenčín si uvedomoval, že on má vyhrať tento zápas a vrhol všetky sily do útoku a sa to preklopilo na druhú stranu, no a nakoniec ten break Košiciam vyšiel a jednoducho to vyhrali. Samozrejme, v tomto zápase, no ja to musím povedať, lebo to sa nedá ako opomenúť. Sú na to samozrejme rozdielne názory aj všetko, ale taký ten kontrast toho, že ten futbal aký je vrtkavý jednoducho. Že televízny zápas, pred zápasom rozhovor redaktora s trénerom Janom Kozákom mladším. Otázka, teda názory sa rôznia, či legitímna v kontexte toho, že sa ho spýtal, že pred takýmto zápasom, že či má ešte stále dôveru vedenia, pred zápasom sa to asi pýtať dovie. To už je jedno, spýtal sa to takto. Tréner Kozák usúdil, že je to otázka, ktorá je nemiestná, že ho provokuje a jednoducho z toho rozhovoru odišiel. Potom Košice vyhrali, spôsobom teda, akým sme spomínali, 98. minúta, 97-58 konkrétne, čiže takmer 99. Víťazný gól, veľmi dôležité 3 body. Ten istý redaktor, ten istý tréner po zápase, no už vidíš, už po tom víťazstve, už to ten... Kamoši. Už boli kamoši. Už to bola istá náklona. Už sa to proste...
Áno, tak je to zodpovednosť, je to futbal. Vidíš, za 2 hodiny môže byť všetko inak. No. Mohlo to byť aj inak, lebo Trenčín tam mal v závere tiež túto úpy, ktoré vlastne zlikvidovali Košičania len tak. Čiže to naozaj Trenčín to mohol vyhrať a sa to nakoniec zlomilo naopak. Čiže mohla tá situácia byť presne opačná a Boh vie, ako by to vyzeralo, ten pozápasový rozhovor. Ale chcel som na to tiež poukázať, na túto vec, ešte aj v súvislosti vlastne s tým zápasom slovenského pohára Podbrezová Trnava, kde sa tiež dostali vlastne do problémov alebo do nejakej potičky tréner Skuhravy s trénerom Mišom Gašparíkom, nikto nevie, plus ešte majiteľ Podbrezovej tam dosť nemiestne vykrikoval po trénerovi Trnavy, čo už vôbec teda nepatrí na štadión. Ale nerozumiem tomuto celkovo, lebo si myslím, že ide o dvoch dospelých, o dvoch inteligentných ľudí, o dvoch veľmi šikovných trénerov. Ja si myslím, že takéto veci by si mali vedieť povedať a vysporiadať. Emócie, Radko, emócie. Povedať, ak tam niečo je, Mišo Gašparík tvrdil, že nevie, čo je za tým. Tréner Skuhravy tvrdí, že vie, čo je za tým, lebo že už to dlhšie trvá. Proste, toto podľa mňa von ani nepatrí. Nech si to povedia ako chlapi medzi sebou, nech si pre mňa za mňa, nechcem povedať, že dajú po papuli. Mali ich zavreté tlačovkové miestnosti. Môžu si dať po pol deci, dajme tomu, nech si tam dajú a nech si to povedia ako do očí. Ak tam niečo bolo a nech si to vysvetlia. Toto tiež, lebo zás to celé potom vrhá na to. Už sa to zase, tam bol ten neuznaný gól, kde vlastne rozhodcovia... No inak, toto keď mi niekto vysvetlí... Rozhodcovia aj urobili chybu. Ja osobne si myslím, že to faul na odpískanie nebol. Že ten gól má normálne platiť. Dobre, ale keď to teda akože aj odpískali, teda VAR zrušil gól, ktorý v tom momente zmazal manko z Trnavy a dával oboch na rovnakú štartovaciu čiaru, tak potom nechápem, prečo sa zahrával roh. Opakoval roh. Urobil chybu, bolo vysvetlené, že ak ešte neplynula hra... Ak neplynula hra, lebo následne tento rozhodnutie tak ukázalo, lebo vlastne vrátil loptu, že ak neplynula hra, v tom prípade on nemohol riešiť VAR, lebo VAR nesmie riešiť situácie. Ležala podľa všetkého plynula. No, tak... Keď potom... si pozrieš tie spomalené zábery, kedy on kopol do lopty a čo sa dialo. Ja osobne v každom prípade bol to omyl rozhodcu. Omyl rozhodcu, ktorý sa môže stať, to ja chápem, to beriem všetko. Ale ešte by som, hovorím na začiatku, ani podľa mňa to ani faul nebol. Čiže, vieš, taký trošku alibizmus si tam prišiel z jeho strany, vrátim to naspäť, nikto si nič nevšimne. No jasné. Akurát to stalo podrozovú postup možno. Však... A mňa strašne inak prekvapilo, ako bez nejakej urážky, ale, lebo však Trnava ukázala viackrát čeličo, možno je dobré aj teraz v prvom polčase so Slovanom, ale potom to, čo, akým spôsobom sa prezentovali v tej Podbrezovej, tak to bolo ako nehnevaj sa na mňa. To bolo niečo strašné. Tomáš, presne, keď sme sa bavili o tých pohárových zápasoch, vidíš aj teraz to Coventry, akurát jediný, kto sa tomu podobal, Manchester City Chelsea 1-0, ale Coventry, Manchester United, 6 gólov, semifinále Ligy majstrov, tam padali góly, fantastické zápasy. A potom máš odvety slovenského pohára. Ružomberok, Lipany 0-1. Podbrezová, no, Trnava 0-0. A potom čakáš, že sa diváci budú na to chodiť pozerať. A to si tiež pekne do vlastného hniezda, lebo nehnevaj sa naložil. Na mňa, vyhrali v Lipanoch 5-0, a očividne vďaka tomu aj, že tam bol nejaké 7, či ktoré minúte vylúčený domáci brankár a kapitán. A oni potom urobia si takú hanbu doma pred vlastným publikom, že oni sú schopní prehrať doma s treťoligistom v odvete pohára 0-1, lebo vedia, že už by sa asi neviem čo muselo stať, keďže 5-0 vonku vyhrali. Ale preto vravím, že to je strašné. Že ako oni k tomu pristupujú, tak potom sa čudujú, že k tomu pristupujú potom aj tí diváci alebo tí fanúšikovia. No, nikoho to potom nebaví. Žiaľ. Poďme bleskovo ešte do Talianska, lebo to je súťaž, ktorá nás veľmi zaujíma. O záchranu tam bojujú naši hráči a teda veľká vec sa podarila našim hráčom vo Verone. Duda so Suslovom nastúpili do stretnutia v 83. minúte za stavu 0-0 a práve Ondro Duda v 93. minúte prispel asistenciou k víťaznému gólu Verony na 1-0. Ale neviem, či to je moc veľká vec, teda keď to trochu otočím na srandu, lebo hrávali v základe, tak obidvaja, tak neviem, či je veľká vec, že teraz išli v 83., ale áno, po jeho rohu dali gól a veľmi dôležité víťazstvo dosiahla Verona. A Dudinese, ktoré je takisto namočené v boji o záchranu, a sme si tak trošku robili srandu, že ten boj o záchranu robí dramatickejším aj Neapol, pretože rozdáva body týmto mužstvám na spodných priečkach, či už je to Cagliari, či je to Frosinone, alebo teraz teda naposledy Empoli, tak myslím si, že
Čiže ty si to včera spomínal vo vysielaní. Aká je tá bodová bilancia? Myslím si, že 27 bodov mohol získať Calcio na 9 zápasov, vedie Neapol a získali 13 bodov, čiže menej ako polovicu. Nespomínajte, lebo zase budeme počúvať, že ho nemáme radi a že iba na ňo kýdame. To je matika, čistá matika. Ja viem, ale aj tak to iba počúvaš potom zo všetkých strán, že... Ja tiež... Kúpim ti tie sluchadla, čo ma letí? Ale ja ho chválim, ja ho ešte aj chválim. Ja hovorím, že v repre urobila najväčší posun, pokrok za posledné obdobie práve pod jeho vedením a vedením jeho realizačného tímu. To všetko kvitujem. Ale proste nemôžem byť všade teraz. To sa nedá takto robiť. A tu sú tie konkrétne, ako hovoríš, to sú tie štatistiky, čísla, to nepustí. Aj tie výsledky a výkony. Prvý polčas, prvá strela, nie na bránu, vôbec prvá strela Neapolu, v 43. 4. minúte. Hm. Hej, za celý prvý polčas jedna strela, aj to úplne v celom závere. Hm. Tak môžeš mať držanie lopty, môžeš mať četko, môžeš aj moč vedieť udržať, ale toto sa zatiaľ, proste... Hej. Toto proste, to nepustia tie čísla, tie výsledky a výkony a môžu sa... Tak ja neviem, možno, že jak si hovoril, tak zobral ten Jánošikovský komplex a rozdáva chudobným a bohatým beria, alebo čo, ja viem, čo sa mu tam... Bude diať, ale strelili si sami do nohy týmto a hej. Ja sa bojím, že sa proste tak to celé otočí proti tej našej reprezentácii, aby to nepokračovalo ešte aj na tom Eure. To je celé, čoho sa bojím. Čo je ale inak... dobrý signál smerom k Euru, že teda máme aj v Európe hráčov, ktorí si vylepšujú čísla. Haraslin a takisto Vavro dali víťazné góly za Spartu, respektíve za Kodaň a teda, ako hovoríš, krásne. Šulo bol na ihrisku, hádam, 3 minúty a zvyšoval proti Baníku Ostrava na 4-1, potom Ostrava ešte teda dala 2 góly, ale ten Haraslinov gól za Spartu sa ukázal byť ako víťazný. Následne Slavia iba remizovala s Olomoucom, čiže tam si Sparta upevnila pozíciu na čele tabulky. No a Vavro, ako to trafil proti Silkeborgu, tak to je unikát. No zdá sa, že Denis, keď už dá za Kodaň gól, tak je to kandidát na gól roka, lebo všetko, čo tam postrelal v tej kvalifikácii Ligy majstrov a tak ďalej, on keď už to teda trafí, tak to letí. V tých Čechách to bude ešte zaujímavé. Dve kola dozadu, tri kola dozadu vlastne Slavia viedla o bod, dve kola dozadu. Na to prehrala s Plzňou, čo ešte ako tak si tam niekto obhájil, že teda je to predsa len kvalitný, ale teraz s Olomovcom doma, tak to bol totálny výbuch. Ako Slavia tiež momentálne. A pritom sa trápi aj Sparta, pozor. Akože to tiež sú, to čo sme hovorili, to sú utrápené víťazstva. Nehrá v takej pohode. Tréner Príske dokonca má momentálne Haraslina posadil na lavičku, čo možno, že nám ho šetrí na euro. Bude aspoň mať väčšiu chuť. A hlavne góly strieľa ďalej, takže ďakujeme pán Príske. Ale robím si srandu, ale určite to pre neho nie je príjemné, ale Sparta aspoň vyhráva. Zatiaľ ukazuje, že väčší tým momentálne ako Slavia. Slavia sa dostáva do krízy. No. Dobre, mám pocit, že máš sme... krízu? Krízu určite nie. Mám pocit, že sme tak skrátke zhrnuli dianie za posledný týždeň. Čaká nás ďalší, veľmi zaujímavý, tak o týždeň sa vidíme znova a rozoberieme si ďalšie témy. Dobre, budem sa tešiť. A ja všetkým pekný týždeň. Pekný týždeň. Tak, pekný týždeň.